Dostala som po poslednej súťaži otázku v zmysle, či ma baví stále vyhrávať, alebo respektíve, či to nie je demotivujúce, ak ma iní vidia stále vyhrávať. A moja odpoveď je taká, že v prvom rade to, že som vyhrala niekoľko posledných súťaží v blízkom okolí, ešte nič neznamená, pretože ma čakajú ešte náročnejšie súťaže s väčšou konkurenciou a hlavne stále je vo svete veľa súťaží, na ktoré som sa nedostala, pretože vyžadujú z kalisteniky niektoré veci, ktoré ešte nemám zvládnuté, natrénované a fakt ma čaká ešte veľa práce. A druhá odpoveď, teraz tá dôležitejšia, keď som dostala túto otázku, tak som cítila, ako po mojom tele prebehlo niečo tak silné, že moje srdce kričalo: žiješ len raz, tak rob čo miluješ, a kedy, keď nie teraz. A priatelia, on tak naozaj je. Ja som v tom momente cítila veľkú hrdosť a vďačnosť, pretože už som raz v živote zažila, aké to je prísť o to, že robíš čo miluješ, prísť o to, že môžeš športovať, že si zdravý, a mne to doktori zakázali na celý život. Takže kým môžeme, robme, čo nás baví, pretože ani si neuvedomíme, ako nám ten život uplynie, kedy možno stratíme tú možnosť. Ja som túto možnosť stratila pred 7 rokmi, keď som sa vážne zranila a fakt som si myslela, že už nebude nikdy cesty späť. A tej cesty bolo a teraz asi súťažím, takže asi takáto je moja odpoveď a toto je môj odkaz k tejto otázke. Držím vám palce a fakt robte, čo vás baví, kým môžete, pretože fakt nevieme, kedy sa nám možno zo sekundy na sekundu môže zmeniť život.